Čaute, čaute, nachádzame sa opäť v Jelšave. Zase sme na prechádzke v lese. Tu na dole sme už objavili, aj sú natočené tie dve štvolne. Oni sú tu tam dole niekde. A takto vyzerá, že tam je jedna, tu je druhá. A dneska sme objavili tu na tretiu. Sú nad sebou hore, nie? A ešte tam hore niekde má byť ďalšia. Tak poďme sa pozrieť. Ako to tu vyzerá? Čo? Čo si tam videl? Čo to je? Kosti? Hej, taká zvera. Poď. No. To je líška. Mhm. Kľudne by mohol byť medveď, lebo to... Tu si ju zaujekol, hej. Bo takto, taký stup tu je. Detektor, istotu. Mhm. A tam je ďalej chodba. Kde? Tam vzadu vidím asi stenu. Hej, že koniec? No jo. No tak ideme ďalej. Mm-hmm.
Takže došli sme na koniec tejto štvorne. Pozrite sa tu. To vyzerá jak čerstvo posekané zo steny. Ideme badať ďalej? Áno, ideme badať. Dobre, tak ideme badať ďalej. Ideme nad túto stôlničku. Pozrieť. Tak uvidíme, čo nás tam bude čakať. Minerály. Všetko je taká vrstva blata. To sa tiež môže vytvoriť, keď to vidíš. Toto celé sa vlastne tu vytvoriť. No dobre, tak my ideme ďalej. Tak zatiaľ sa majte.